Serus, dlho nebolo video s alfou a keďže som na kefách otrhol anténu, tak to mám novú čínsku anténu spolu s GPS-kou a ideme toto všetko ťahať dopredu k rádiu. To znamená čínska alternatíva. A keď už bude dole tapacír strešný a anténa, tak by som chcel natiahnuť rovno aj fóliu. Jak to dolámem, to bude gól, jak to dolámem. S citom na silu, decím na to kápnu. Opa! Najbaj! Už to lítá. Všade iný šrób, tyjo. Keby to je Volkswagen, tak je všade desina. Alebo to už nejaký špekulant taký ako ja predo mnou rozoberal a takto to dopadlo. Ja ho dostaneme. Asi nejako, ale ani nemusím. Ináč takto vyzerala. Úplne mi už život zobral. Keď takto chytíš do ruky 22 kôrek s golovkou. Dobre, štipačky nie sú po ruke, poslúžia aj nožnice. To by som povedal tak, že polovica úspechu je za nami. Natiahnuť strechu do fólie, poďme na to. Očividne mi to samému nešlo, tak som to skúšal spredu, zozadu, z boku, už vidno, že sa tá fólia ťahá na blbo, trhá. No, tu sa mi roztrhla a tu som už stratil nervy. Tá fólia sa mi samému strašne na hovno ťahá na strechu, tak som sa na to rovno vysral. A urobím to asi až na jar, že celé auto na nobu polepím s niekým, už poučený. No minul som 3-krát fóliu a nenatiahol som nič. Dosť blbé. Takže iba osadím anténu, vymením volant a nech to jazdí. Len nech to jazdí. Zas Číňan domyslel. Jak sa dorežem tým nožíkom, to už vidím. Do píči. Do živého. Zas som bol rýchly. A
Ešte som si fajnovo uvedomil, že to stačí takto rozlúsknuť. To už hádam prepchám. Ježiš, prečo som to prepchával stredom? Teraz tak doťahnem. Ja som magor. Dobre. Ešte mám také ruky dlhé. Pajs nechty. Máme takto. Už len odstrihnúť káble. Viem, že to tu nevydrží väčšine, ak založím to plato, je to tam len vložené, ale však kým to založím, nech to nezavadzia aj šrobom a jedno s druhým ide tam dopredu. Potom vpredu je to tu po tomto zväzku. Dole, tady to tu na pozakryť. Dole a do rádia. To som tomu dal. Keby si náhodou nevidel, je tam airbag. No čo je, však majiteľ bývalý hovoril, že zašrobuješ, vyťahneš tak. Rád bych to, že urobil nejaké flexibilnejšie, že... Čo mi vypadlo? Anténa. Úplne že ľahko. Prvá vec, ktorá tu ide úplne že ľahko. Máme teraz tento zbytok. Poďte, nehambite sa, poďte ďalej. Už vás čakáme. No, a prečo mením volant? Však to už vidí, že ono tá koža není to práve orechové. Tu by sa mali nachádzať nejaké šrouby vraj zo spodu, ktoré ušrobujem, rozoberiem a blablabla. A čo? Nedeštruktívne. Prosím. Dobre. Off record to išlo. Nejakým spôsobom. Dobre, baterku mám, off. Bolo by dobré asi teraz vyrovnať kolesa. Tak, teraz máme rovno. Dúfam, že tu býva čarička jak u Volkswagenu. Kde je stred? Tak. Asi to tak aj má byť. Len ja som to zase zobral z opačnej strany. Círka. Ale si mu dal. Ha. Na čo? Keď si zaslúži. Neišiel, tak som mu dal. Akože len tak a hotovo. Trantarara. No za tento spodek
ty spodek. Dobre. A poď ven. Peugeot šrobujem tam šroby. Peugeot, šrobujem tam šroby. Vyzerá, že to funguje. Asi 3 roky. No vlánim na... Ježišmária, čo mi zahrali? Víťaznú. Inak fun fact, pôvodne to mal byť čierny kvet a to si nevymýšľam. To je neskutočné. Jak zašlo. To bolo niečo krásne.